Moje inšpirácie sú rôzne. Občas ma inšpiruje nejaký dobrý film, alebo ľudia, veci, čo nachádzam na internete, ale samozrejme aj drobné každodenné detaily, ako keď sa ráno prejdem mestom a niečo mi udrie do oka, alebo návšteva dobrej výstavy, rozhovory s ľuďmi. Každý deň je to niečo iné. Hlavne sa snažím mať otvorené oči. V podstate my obaja s môjim partnerom sme umelecké duše. Radi skúmame, objavujeme, kedykoľvek sa vyskytneme na nejakom novom mieste, tak skúmame to miesto tak, ako lokálni to robia, že nie ako typickí turisti. Napríklad, keď sme žili na Korfu, tak každú nedeľu sme si robili fotokružok a tulali sme sa uličkami mesta a za každým sme objavili niečo iné, takže takýmto štýlom skúmame a snažíme sa asimilovať do tej kultúry a do toho medzi tých miestnych. Mojou srdcovkou, kde sme doposiaľ žili, je ostrov Kreta. Tam som sa cítila naozaj ako doma. Nie na každom ostrove mám ten pocit, ale tam som to mala hneď od prvej chvíle. Je to asi duchom toho miesta, tou osobitou kréckou kultúrou. Je to trošku iná ako zvyšok Grécka. Tiež milujem ich tradičnú ľudovú hudbu Rizites, ktorú si často púšťam ku tvorbe. Ja som nomád srdcom, dušou, všetkým, takže mne to vyhovuje. Akurát to sťahovanie obnáša niektoré nepríjemnejšie veci, ako hľadanie si vždy nového bývania v novom prostredí, ale je to ako keby malá daň za to, čo tým získam, kúsok toho nepohodlia v prospech toho, takže všetko zle na niečo dobré. Mňa to vždy začína nejakým konkrétnym impulzom. Nie som človek prokrastinátor, takže vždy v podstate tvorím tak intuitívne. Bežne si nerobievam skice, ale už konkrétne priamo tvorím na papier alebo hociaké médium a potom nechám to plynúť, že ako má ten proces, kde ma zavedie. V hlave ako keby vystanila nejaká myšlienka a potom ju len sledujem, že kam sa rozvinie. Častokrát som úplne zvedavá na ten samotný záver, že kam to dospeje. Za posledné roky si ma zákazníci hľadajú sami cez internet, v podstate cez sociálne siete a cez moje portfólio na Behance alebo Instagram. Mám pozitívne skúsenosti, aj keď nepôsobím na slovenskom trhu, ale hlavne na tom zahraničnom. Mojimi klientami sú hlavne Američania alebo mimo Európskej únie, ale občas aj tu stane. Pokiaľ človek chce, ale musí mať trošku v sebe toho obchodného ducha, tak myslím, že možnosti sa nájdú a treba mať otvorené oči a sledovať aj to dianie alebo to, čo momentálne, čo je in. Napríklad vo Fínsku svojho času bola veľmi populárna grafika, takže kebyže sa chce grafik presadiť, možno vtedy na Slovensku nebola, ale vo Fínsku zase tam to bolo veľmi populárne, že na tom trhu sa vyslovene vyhľadávali grafiky. Momentálne najčerstvejšie moja spolupráca je s vydavateľstvom Tašen, kde v rámci ich projektu Library of Esoterica sa vydáva kolekcia kníh a v knižke Astrology budú publikované aj moje sieťotlače. Potom ďalej momentálne pracujem na niekoľkých projektoch ako textilný dizajner, lebo okrem grafiky sa venujem aj textilnému dizajnu, ktoré môžu vlastne návštevníci vidieť aj na mojej súčasnej výstave. Takže pracujem na projektoch látok pre španielský trh, Nemecko aj Rusko v súčasnosti. A vlastne všetky moje najnovšie diela vždy dávam na svoju Instagramovú stránku alebo na Behance. A tvorím pod umeleckým menom Paulina Voren, takže takto si vám môžete dohľadať.